Ľudí, ja som Darinka a vítam vás v dnešného videa. Teraz budeme robiť challenge, budem jesť. Moja kamarátka Priamka neprišla, ja robím svoje video prvé. Začínam ešte, takže ideme na to, guys, let's go. Moje je Darina. Ja som sa iba dala na asi mister, aby ste videli to. A potom napísajte, Darina, už vám to chutne tam. Môžeme ísť na to, guys. Let's go. Mám tu svoje veci. Let's go! Guys. Mne tam si tu veci. Čakajte. Takto. Lidi? Čakajte, upravím si to. Môžeme ísť na to. A zajtra niečo spravíme tiež. Ideme na to. No si zavriem tu Snickers. Taká. Zoberiem aj svoj džus. Zabijem to. Teraz si to dáme tu. A teraz si dáme tu. Dáme dole. Otvoríme ten tu. Viete mi, že som ešte toto nikdy robila, že jesť, ale poprvé to skúšam. Guys, it's amazing. Myslím si, že sme skončili. A keď sa vám toto video páčilo, môžete zanechať like. Poriadne to rozbite. Hej no. Takže čau. Ja sa volám Darinka. Bye bye.